Ľudovít Štúr, 1815 až 1856, Míľniky života. Ľudovít Štúr, jedna z najvýznamnejších postav moderných slovenských dejín, politik, vedúci činiteľ národného hnutia, kodifikátor slovenčiny, novinár, pedagóg, vedec a básnik. Pripomeňme si jeho dielo a životné osudy. 1815 až 1827. Narodil sa 28. októbra 1815 v Uhrovci v rodine učiteľa Samuela Štúra. Tu prežil detské roky a vychodil ľudovú školu. Do ďalšieho života si odniesol pocit rodinnej spolupatričnosti, prvé vedomosti od otca a podmanivé zvuky slovenčiny v piesňach matky. 1827 až 1829. Potom ho rodičia poslali do maďarského dejeru, aby si popri čerpaní vedomosti z klasických predmetov osvojil aj maďarčinu. Zásluhou profesora Peca získal navyše hlboký vzťah k literatúre slovanských národov, ktorý ho sprevádzal celý život. 1829 až 1836. V septembri 1829 nastúpil na Evanjelické líceum v Bratislave, kde študoval aj jeho starší brat Karol. Bol výborným študentom a aktívnym členom študentského spolku Spoločnosť Československá. Začiatkom roku 1834 štúdium z finančných dôvodov prerušil a pracoval na lesnej správe rodiny Zajovcov v Uhrovci. Po návrate na školu v septembri 1834 ho zvolili za výkonného podpredsedu Spoločnosti Československej. O rok neskôr, ešte ako študent, začal pomáhať vo výučbe profesorovi Jurajovi Palkovičovi, vedúcemu katedry reči a literatúry Československej. Zvlášť významný v živote Štúra bol rok 1836. V časopise Hronka publikoval svoju prvú báseň, so spolužiakom Cyrilom Zochom pripravil na vydanie zborník literárnych prác študentov Plody, 24. apríla zorganizoval pamätný výlet študentov na Devín a v júni úspešne skončil liceálne štúdium. 1836 až 1838. Po skončení štúdia zostal Štúr na líceu a pôsobil ako námestník profesora Palkoviča. Prednášal študentom nielen v škole, ale i v rámci spoločnosti a v súkromí. V roku 1837 po zákaze študentských spolkov pretransformoval Spoločnosť Československú na Slovanský ústav, ktorý sa stal formálne súčasťou Palkovičovej katedry. Slovenským študentom tak zostala základňa pre ich národné a vzdelávacie aktivity. 1838 až 1840. V roku 1838 sa rozhodol získať univerzitné vzdelanie v Nemecku. Cestou do Nemecka nadviazal v Prahe významné kontakty s predstaviteľmi českého národného života. Na univerzitu v Halle sa zapísal 21. novembra. Na vysokej škole sa venoval predovšetkým štúdiu filozofie a filológie. Pri návrate z Halle pobudol v Hradci Králové, kde prežil ľúbosné intermeco s Máriou Pospíšilovou. Z Halle prichádzal s ujasnenými cieľmi života, ktoré v ďalších rokoch postupne naplňal. 1840 až 1843. Po návrate zo štúdií sa Štúr venoval výchove mladej slovenskej inteligencie na Evanjelickom líceu v Bratislave. Zároveň viedol permanentný zápas proti silnejúcej maďarizácii, ktorú sa jej exponenti snažili presadiť aj prostredníctvom Evanjelickej cirkvi. Koncom roku 1843 nátlakom a intrigami zbavili Štúra miesta na líceu. Pri protestoch študentov proti tomuto kroku sa zrodila pieseň Na Tatrou sa blízka. 1843 až 1847. Štúr napriek všetkým ťažkostiam a prekážkam, cieľavedome, s jemu vlastnou vytrvalosťou, uskutočňoval plány, ktoré považoval za kľúčové pre ďalší rozvoj slovenskej spoločnosti. Bolo to najmä rozhodnutie o vytvorení spisovného jazyka. Plodom tohto úsilia sa stali kodifikačné diela spisovnej slovenčiny,
ktoré vydalo v roku 1846. Štúrová slovenčina, vytvorená na báze stredoslovenského nárečia, si získala veľa priaznivcov, našli sa však aj odporcovia, ktorí považovali nový jazyk za málo kultúrny a odluku od Čechov. Ďalším historickým počinom Štúra bolo založenie prvých slovenských politických novín, ktoré začali vychádzať v Bratislave 1. augusta 1845. Noviny posilnili národné hnutie a povedomie Slovákov. Na ich stránkach sformuloval ucelený národnopolitický program. Jeho činnosť v tomto období vyvrcholila v pozícii poslanca Uhorského snemu za mesto Zvolen. Vo svojich snemových vystúpeniach sa zasadzoval za demokratizáciu spoločnosti, zrušenie poddanstva a za národné záujmy Slovákov. 1848 až 1849. Svoje výnimočné schopnosti uplatnil Štúr aj v revolučných rokoch 1848 až 1849. Bol hlavným tvorcom žiadosti slovenského národa prijatých v Liptovskom Mikuláši 11. mája 1848, po ktorých vydali úrady novej maďarskej vlády na vedúcich predstaviteľov Slovákov zatýkač. Od začiatku revolúcie sa aktívne zasadzoval za spoluprácu slovanských národov v Habsburskej monarchii. Bol jedným z iniciátorov slovanského zjazdu v Prahe, ktorý sa konal začiatkom júna 1848 a patril k jeho hlavným postavám. Okolnosť, že maďarská vláda silou potláčala národné hnutie Slovákov, viedla k tomu, že Štúr a jeho spolupracovníci sa rozhodli presadiť národné záujmy v ozbrojenom boji. S podporou Chorvátov a Srbov zorganizovali vo Viedni oddiel dobrovoľníkov, s ktorým 18. septembra 1848 obsadili čas západného Slovenska v okolí Mijavy a vyvolali ľudové povstanie. V ďalšom období ozbrojený boj pokračoval formou dvoch dobrovoľníckých výprav bojujúcich po boku cisárskych vojsk. Štúr sa ako politický činiteľ zúčastnil všetkých výprav. Agitačnými vystúpeniami burcoval ľudí do boja za národné práva. Statočne znášal ťažké podmienky spojené s presunmi, provizóriami a bojovými akciami. Národné hnutie sa pod jeho vedením usilovalo získať pre Slovensko politickú autonómiu, čo sa však napriek prísľubom cisárskeho dvora nepodarilo dosiahnuť. Slováci si vydobili len väčší priestor pre vyučovanie v materinskom jazyku a možnosť obsadiť nižšie úradnícke miesta vo verejnej správe. Aj Štúrovi ponúkli len málo významné miesto, ktoré neprijal. 1850 až 1856. Jeho cieľom bolo obnoviť vydávanie slovenských politických novín, ktoré mali vychádzať v Trnave. So žiadosťou o ich povolenie však v porevolučnom režime neoabsolutizmu neúspel. Do jeho životných osudov začiatkom roku 1851 významne zasiahla smrť brata Karola, pôsobiaceho v Modre. Cítil povinnosť postarať sa o výchovu a vzdelávanie bratových 7 detí. Preto sa usadil v Modre, kde sa popri ich výchove zameral na tvorivú literárnu činnosť. Jej výsledkom boli 3 diela. Politologická práca Slovanstvo a svet budúcnosti, spis o národných piesňach a povestiach plemien slovanských a básnická zbierka spevy a piesne. Mal veľa tvorivých plánov a veril v oživenie národného hnutia. Jeho plány a nádeje však pretrhla tragédia, nešťastné zranenie na poľovačke pred Vianocami roku 1855 a smrť 12. januára 1856. Ľudovít Štúr zomrel v mladom veku. Za 40 rokov svojho života sa však natrvalo zapísal do našich dejín. Jeho život je príkladom obetavosti a nezlomnosti, jeho dielo prameňom ponaučenia a inšpirácie.